Máme Vianoce, tak poďme na kopce. Líže Bobby sánky, biele radovánky. No, to je naša spoločná pesnička, ale ja sa vám priznám, ja som vianočné dieťa. Ja som sa narodil 25. decembra. Ja som vždycky na Vianoce o rok starší, ale mi to vôbec nevadí. Ale ja mám krásne spomienky z detstva, babička, detko, vždycky sme sa tak stretli, celá rodina. A babička robila fantastickú kapusnicu, a mala aj tri stromčeky. Samozrejme, môj otec tiež sa tak vždy staral o to, aby bolo všetko, vieš, tip-top. Ja milujem, ja som zase na Vianoce rok mladší. Rok mladší? Tak lebo ja sa tak cítim, tak dobre. Ja zase milujem kapusnicu, ale my robíme kapusnicu na sladko. Nie. So slivkami, ja to milujem. To je pre mňa Vianoce sú také. A zase tam musím pridávať trošku smotanku. No. A med mi ešte dávam, med. Vianoce sú pre mňa najkrajším sviatkom. No a tak tým, že ja som to vianočné dieťa, tak aj tie pesničky mi tak idú. Aj teraz počas tých dvoch rokov prázdnin som vytvoril taký album, ktorý má názov Šťastné a veselé. No a tak to ma tak nejak naplňa robiť takúto hudbu pozitívnu a dokonca aj so symfonickým orchestrom. Ty Bystrík, ako to máš? Tak ja by som mal zažil Šťastné a veselé všetkým divákom televízie Markiza. OK, takže dámy a páni, milí diváci televízie Markiza, aj vám spolu s Bystríkom prajeme naozaj šťastné a veselé Vianoce.